Ahojte, ahojte, vítam vás Kuba Sliepka u 16. časti na časť Ghost 2. Takže v tejto časti, ako som povedal, ideme čistiť. A začal by som túto s touto asi základňou, alebo túto s touto dedinkou, to bude lepšie. A potom budem pokračovať, chcem pokračovať teda tam. Tam do prístavu. Čo tam je. A toto bude čistiaca časť, ja už neviem, či som to spomenul, ale pre istotu, ak nie, tak spomínam, áno, je to čistiaca časť. A ideme teda tam hore, potom by som chcel vyčistiť tam ten tú základňu, alebo ten prístav, alebo čo to sakra bolo. Ty kokos. Toto... Salva mia! Toto neviem, čo si vyskočil. A toto je čo za hodilo? To je motorka, hej, ale tedy toto tu. S týmto som ešte nejazdil. Hej, unique velikosť čujem. Ty kokos, ale to je také pomalé, že sorry, but no. Mám si radšej s týmto. Fajn. Potom tam tú základňu napravo teda, ale... Pro... Toto. Top high deal. Hej. Toto sa to robí. A už to horí, sakriš. Takže toto si zamením. Ja chcem si to trošku vylepšiť. 4. Nie. Ako myslím tu zbraň. Equipment. No, toto. Update. Aha. Tak nič. Si nepriateľ. Je to dosť. Viac menej. Fajn. Dobre, treba tu zrušiť jednu vec. A to je táto pumpa. Strieľa. Nie vás tu ako veľa? Čo mi na to? Tak. Musím sa ďalej pozrieť, čo tu je. Zaujímavé. A, tuto. Weapon parts. Pomerne ich tu chodí dosť. Čo som prekvapený. Koľko to mám? 88, takže... Čo tu ešte môže byť? Toto? Áno, malý transformer. Tak, gotovo. Úžasné. Fajn. Teraz mi... Treba túto kravinku a môžeme ísť preč.
Áno, môžem ísť tam na tú základňu. Čo je? Tak. Let's go out. Fajn, to bola táto dedinka. Pomerne jednoduché, nič zaujímavé tam nebolo. Keď ten mini transformer ma prekvapil. Lebo... taký som ešte nevidel. Taký malý. Pohoda. Tak. Co to je dedinka? No to je kráľňa. To je fakt dedinka. Vole. To je zaujímavá dedinka. To som si uznal. Veľmi zaujímavý ľudník. Toto som len tak, že... tam by som sa rád pozrel, ale nechce sa mi tam teraz ísť. To pomerne ďaleko. 4%. Fíha. Aha, už vidím prečo len 4%. Lebo tu na každej tejto jednej kravine je niečo. Hopla. A toto čo je? Tam dole. Aha, to je plyn obyčajný. Môže tu toho byť pomerne veľa, keď si to takto teraz pozriem. Tak. Ešte tuto je jedno. Dobre. Teraz... kde je tuto, tu treba hodiť granát. Tam. Oh my god. Ešte takto nie. Ešte takto. Dobre, to už bachne. No, aha, tu je... to je veľké kvantum teráčkov. Oni... parádne veľký počet teráčkov. To je dokonca generátor. Neviem, na čo som to narazil, ale... na to máš granát. Tak to by bolo. Čo sa týka čista. No to hej, keď dohaň tam toho nemáš náboje. Pre fakt. Tak to už máš 35, no super. No. Teraz poďme pozrieť. Hopla. Nebolo zrovna efektívne. Ani toto. Tak. Určite tu niečo je. Abo určite od ťa to nebude niečo vidieť. Abo určite nie. Á, mám. Tak. A... čo ešte? Ešte tam hore by niečo mohlo byť. Tuto dole je niečo. Som si vôbec nevšimol tento Judy Pert. Uvidíme jeden granát. Druhý granát.
No. Nič. Ešte jeden granát. Tak. A to? No, to tiež nebolo zložité. Skôr som si myslel, že toto bude nejaká základňa vojenská, alebo také niečo zložitejšie. Ale vidím, že nie, takže fajn. Dobre, teraz prístav. Som vravel. Ten je tam tým smerom, fajn. Už po mňa aj strieľajú. No pekne, nechajte si to na doma. Fajn. Ten prístav je dosť... dosť letiskový, nie je to letisko? To je letisko. Nakoniec, to nie je prístav. No a tak začneme z tejto strany. Či nie? Ale hej. Bo je tam helipad a áno, je tam helikoptéra, je tam nejaký kolonel dokonca. Čo je to zle. To proste budem musieť nakúsať. Vrať si tu helikoptéru útokom. Takýmto nejakým spôsobom. No ale určite tu bude nejaký deň nejaký sem. Ešte ma ten sem nezaznamenal, takže... Počkať. Ešte to nemôžem trafiť, nemá dobu. Zhnite všetci, i to vás nemá záujem. Fajn. Kolonel Libo vyriešený. Tuto na koniec ranve je tam asi nič nie je, že? A. Nie je vôbec nič. Tak sa môžem otočiť. Pošlite na nejaký air support. Čo to tam sa kraje v ďalke? Tam je ropná plošina. Tak viem kam ďalej pôjdem s tou helikoptérou aspoň. Sice sem chcel ísť na trošku inú ropnú plošinu, ale to je jedno. Plošina ako plošina. Áno, chlapci, chcete povenovať? Jojo. You were breached. You are right. Čo vieš, že tu nie je žiadny sem? To fakt, to sa podozrieme. Tiež nič nie je, nič. Na letisku väčšinou semi bývajú, ale toto letisko nemá ani jeden. Ako ty môžeš byť sakra živé. To mi lásko vysvrdí. Jordan. Postane si tam šťastný, že je ďalej. Civilisti, civilisti. To nie je moc civilné. Opäť sa zase volí. Ďakujem sa. Ešte čekujem túto opačnú polku. Či tu sa nachádza nejaký kus niečoho, len to pre istotu. Pošlite na support. Lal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 
Hlavne zem. Fajn, ale toto je asi všetko, čo sa týka vzdušnej likvidácie. A tady ešte kryjete toto, chlapci. Hop, lalalala. Hm,
ďalšia. Tak. Na lode kašľa. Fajn, môžem vysadnúť. Vysadnem si to. Nevadí. Jeden pozvodný. Ten nech zima neželá. Ty si Lojza. Nakašľam na teba. Ten budem tu naháňať. Fajn, veľký pád. Vstupom nestrieľa. Tu niečo letelo okolo? Aha, nejaké vietor. Nech sa páči. Fajn, ideme zrušiť to. Tak nejdeme ešte. Tak, je to posledný. Predposledný. Tak. Jedna. Dva. Letia. Nechajte ma to aspoň šťastne zničiť. Try to communicate now, Ponce. For the glory of Panau! You see. Made it in. Sa tu čo spavnujete, alebo kerujete? Tento má sa mi zdá, že dobrú zbraň. Hej. Tak. Poďme ďalej. Žiadny clear shot, ja už ťa kašľam, ja už idem preč. A tu to nič nie je. To je kulomet. Asi sa mi bude ešte hodiť. Kde si ti? Mrňák. Ty teč. Za to teda, hej, keď to prežijem. Kde to je? Zlepí? Aj tu. Vytrvali sú, veľa ich je. Chlapci, vy musíte byť z armády. Dochol si? Ešte nie? No? Ja to ukončil veľmi jednoducho a veľmi rýchlo. Tak. Čo to je? To. Vykúkni. Že bude byť strieľa, čo si myslíte? Nechápem, prečo cúvam. Ale cúvam proste. Musím zastaviť nejakým zázrakom. Hopla. Dobre. Kurník šopa, prečo ich je tak veľa? Čo som komu urobil? Kaj, musím odtiaľ to rýchlo padať preč. Alebo nie. Stačí mi tu jeden úspešný tank. Tak. Teraz to pôjde jednoduchšie. Going out of the land!
tu. Si tam doľava. Či nie? Aha, nie, toto tu treba toto odkodovať. Hop. Časne. Čiže treba, potrebujem to prvé trochu. Šmejdi. Vy si takto spavnujete. Rovno mne prednosne. Fajn. Rýchlo tam. A rýchlo to odpáliť. Fú, 4, 2, 4, 2, 4, 5, 1, 4. Vole, dobrý kód. Súvaj. Dobre, pohoda. Úžasné. Hop, na tuto je. Tam je ďalší tank. No nečudujem sa proste, že tu dali tie tanky. Tu dali taký spávnik. Vole. No bome. Ďalšia krabica. Ďalšia krabica. O, tam je. Upať. Update ring. Áno, to sa mi páči. Fúha, ten tank vyzerá... ...ty sivo. Že ďalšie niečo. Hopla. No dobre, s tankom som skončil. A tuto. Myslím, že beriem. Ďalej. To niečo niekde. Možno, že by. Nie? Hopla. Aha, tuto. Tak, a už podľa mňa posledné asi. Tu niekde je niečo. To. Nie? Áno. Dobre idem. Kdeže? A tuto. Garáž. Hotovo. Fí. Niečo som... ...vymeškal. Vynechal. Nedá dobre. Á, ešte mám signál. To. Hej. Tak. To. Nikáco. To by bolo, čo sa týka tohto tu. Dobre, idem si pre svoju helikoptéru. Malo by sa nachádzať tuto. Či som si ju zaparkoval. Right. Here. Ale jasne, že tu sakra nie je. Ah. Tak si asi zoberiem tú stiačku. Takže poďme za stiačkou. Ja tam dúfam, že ešte bude. My to budem naštvaný. Áno, je tu. Úžasné. Hop. Tak ideme, stiačkou. O tu. Fúúú, Eclipse. Takúto som ešte asi nebol. Výborný. Pomerne ťažká. No a k tej majakovni vežia sa budeme sa vrátiť ešte. Fúúú, až 4 rakety. Wow, no to sa bude ničiť. Dosť. Interesting. No, tak nejak, hups, to si vystihol, to hups, kurňa fixná, mol, sa mi nepodarilo. Myslím, že to má trošku, sakra, citlivejšie, kra, niečo, kra, kurňa. Počkaj, dám sa teleportovať. Vieš, ako mi pomôžeš, dáš mi extraction right. Thank you.
Čo som to nerobil skorej, proste nechápem. Fajn, stíhačka je tam. Či ja chcem helikoptéru? Ja chcem radšej helikoptéru, z toho to bude lepšie. A ešte sa rovno vysadím tomu majáku. Tomu toho majáku niečo je. Hop. No. A kde je Republika? Tak. Môže tam ísť, tá pačúľa. Pekná. A nádherná bola tá stíhačka, mi sa páči. Aj, takže... sú tam majáky. Nie je tu niečo modré inak, náhodou. Tam je niečo modré. To potom môžeme ísť takto okľukov a sem a potom sem a také kolečko skázy proste. No len čo je toto som to majáku? Možno je niečo aj v tom druhom ešte. Viem, že tuto som chytil signál, takže... či sa tu zastavím. Hej, už to tam vidím. Musím odparkovať tuto dole. Vypni motor a kľud. Hore ma daj. Nie takto hore, ježišmaria. No, si teraz nešla a nehovor. Ono mi to zobralo? No. Holus. Čo si spravil? Zdobni. A neviem, čo to bolo, ale zobral som to dosť divným spôsobom. No pohoda. Ešte tam vidím ropnú väžu v diálke. Untextured. Tak. Mrkneme ešte sem. Áno, aj tam je niečo. Samozrejme, že beriem. Sú ďalší nejaký vehicle park. Taká luxusná jachta, hen tam. To som chcel. Ja by som chcel veľa vec. A hlavne sa nezrúť dole. To by ma naštvalo. Kurňaj. Šapa. Sakra ísť. No my gosh. To bude zaujímavé. No vidíš to, Kuba, ešte to je. Kde je tá helikoptéra? Dobre. Takže to by boli weapon sa je Brick Parts, teda neviem, či to boli weapon alebo winkle. To je jedno. Proste nejaké časti. A môžem ísť teraz na už načatú ropnú plošinku. Koľko som je stihol dať 5% dole? 24, no tak to som bol teda úspešný za 5 sekúnd je dať 24% dole. No to sa mi teda fakt polaril. Poďme tam. Tu je tá. Je to nejaká... Tu máš koľko raket? Tu máš dve. Či sa striela... z toho kulometu. Píše mi to, že raket sa mal taká... Ó, C-čko sa pozerám dole. Nie. Nie. Ja som omylom stlačil mezerník. To si robíš. Srandu. Môžem robiť ja také chujoviny. Môžem robiť také chujoviny. Oh, bože, ďaká bohu, že ty ideš okolo. Poďtem. Tak vynikajúce, aj takto sa to bude dať.
Fíha, tu je toho dosť takto. Ja. Kde ste? Musím si dať trošku odstup. Proste keď to človek zastaví to vozidlo, to aj tak mnozí po všelikade. Toto je podľa mňa taký kvalitný odstup. Tak, ja nekvalitný. Čo prosím? Si normálny? What the heck? V pohode bro. Čo? Ešte že sú tie vlny. Z nich by sa to nedalo tak perfektne uskutočniť. Ja, tí dva sú už buchnuté, aha. Nevidím to. Výroko, výborne. Že výroko, výroko kajúce. Tak. A ideme na to. Neviem, či si pamätáte moje prvé, ale totálne prvé riešenie takejto. Problémovej plošinky. Ale robilo mi to dosť problém. Čiže to nebolo nič jednoduché. No, tak pomohli. I teraz na to. Pekne od spodu už viem, kde by sa čo malo teoreticky nachádzať. Len teoreticky, takže... Takže tak. Už na druhej strane to je... Oh. Tak. A dokonca dve oťa to vidím. No úžasne, ale nemám sa mi zase takto. Poďte. Sorry. Hodil by za mým návoj. Neviem kde kto je, ale... Vidím, že tuto je... Niečo. Toto je... Toto len tak zo strany nezničím. Kde je ďalšia tá kravinka? Ďalšia je porovná. Čo blbneš? Salva mia! Ja. Istá sa káma. Tak. OK. 81. A potrebujem ten big crane dať dole. Takže. Ešte. Malý. A to je Sam, ale ten neviem prečo po mne nestrihal. Ja. Som dobre vyriešil.
Dobre. To potrebujem sa teliť. Dať dole. No vidím, že som ho raz úspešne dal. Tak. Tak ešte jedno. Opla. To bolo false. No fajn, teraz. Ako zničiť to veľké. My sa dáme možno hneď tam hore nejakým spôsobom. Alebo možno nie. Alebo možno áno. Úžasné. No, skúsim na to dať vybušinu. Alebo dve. No jo. Bomba. Tak. No teraz tu mám asi nejaký pár ešte drobností. Hoplala. Kdeže to je? Toto je. Tak. Hotovo. Hotovo. Úžasné. Fich. No. Takže to by bolo z tejto ropnej plošinky. Už som to dal oveľa lepšie než predtým. Pozrieme sa kam teraz. No. Tam je ďalšia plošinka, ale ja chcem ísť tuto na túto. Takže. Ale potrebujem sa prvo zastaviť tu. Takže beriem vrtuľník. A ideme tam. Tak sa čudujem, že to bol len jeden jediný sen. Len jeden jediný. A ešte tak bol postavený, že nemal šancu zniknúť. A tam som to dosť zničil, keď som dal asi ten nálet. To som toho musel dostupívať. Fajn. Dobre. Ja som zase bol spokojný. Takže tam už máme na dohľad tú druhú. Škoda, že táto blbosť nemá žiadne výbušné zariadenia, ktoré by dokázali nejaké veci veľmi krásne likvidovať. Tam je ešte ďalšia plošinka. To fakt? Úplne fest ďaleko. Hej. Ja čudujem, že ešte ďaleko dovidím. To je fakt ďap. A to sa mi tam tak len dneska. Po mne ide vrtulník. Asi aj druhý. A nie, aj mu, nie, aj mu ižem. Takže vraj tu niekde ostrov, ale... A je tu. Je tu. Je tu taká mielčinka. Malinká. Ako bez významu. No, fajn, tak už som pomaly tam. Kde som chcel byť. Toto je dosť pomalá možnosť. Prepravy. Veľmi pomalá. Tak sranda mi, ako mi to rastlinstvo všetko nabieha, to je totálne cool. Úplne zrazu, že džungla predo mňa. Aj, no čo to tu máme? Hm. Levitujúci strom? No nie, nie je levitujúci. Aj. Tak pristaň. Jasne. Nešúkaj sa dole. Stoj. Dobre, makám radšej preto. To je on black box. Vlatem. A keď to dosť krásne podľa mňa pod vodou spravené. Nejako mi sa to osobne veľmi páči. Musí než sa potopíš. Tak. Dobre, od hentej sme prišli. Tak ideme. Semka. Už to nie je moc ďaleko.
Takže vypnem plošinu číslo 2. Tá bude možno dlhšie trvať. Čo tam sa tá je? Toto tu. No to si pozriem, vyzerá to ako otvorená pusa krakena. Prostredovo ušnú. A nie, to nejaký ostrov zase. Možno nejaká mielčina? Maybe? Alebo tam bolo niečo postavené. Tu bolo niečo postavené. Si robíš haus. Wow. Pekné. A môj cieľ je len kilák ďaleko. Eiffel Tower from my past. No. Takže. Sakra, to snad nie. Zase. Ugh. Dámy a páni, ja totálne omylom stláčam space. Neviem, čo som zničil, ale niečo hej. Nie. Čo toto? Užíme. Fajn, tuto máme semíka. To treba zrušiť. Čo toto? Tak. Tu budem musieť niečo dať. Môže byť? No a krajinovi to nestačí. Tu máš ešte jednu. Ne, no, chlapíka je vlastne jak bel. No a ďalší. Tuto lák. Treba zrušiť. Došla mi munícia na to. Nestačí granát. Či nestačí? Stačí. Čo ďalej? Tu bliká nič. Aha, tuto dole. Dobre. Sorry. Ešte mi to niečo vypadá. Juj, to som nečakal. Takúto reakciu. Tak. Kto to je? Jedno tu bolo, tuto dole, ježišmarja. A to je ešte nižšie. Tak ideme ešte nižšie, no. Čo? What? Áno, aj ťa budem potrebovať. Čo? Čo je? Až mi znam tá loď, sakra. No, bože. Dobre, no, skúsim to takto. No tak, toto budem 2 roky. Tuto je. Tak. Winston's Amen. Presne tak, to je Amen pre túto plošinu. Winston's Amen. Tam vidím ďalší duch.
Fajn, poďme na to. Jedna. Druhá. Á, to si robíš prdel. Súvaj, vidíš to. Prečuj súvaň. Dobre robíš. Hop. Ešte. Kde sú tí chlapiči? Mohol som to vidieť. No neviem. Tak, jedna. Druhá, úžasné. Ešte tam vidím možno. Tak, dobre. Ideme trošku okolo. Tam trošku. Tak, toto je úžasná pozícia. A neviem, či sa budem môcť tak otočiť s tým telom, tak no telom. Kanónom, tak radšej sa dám takto. Hopla, to som nechcel si. Pohoda. Jedno. Druhé. Tretie. Druhé. No, sakra. Čo tam to je jedno? Dobre, ideme späť. Bolo hnusné od teba, ma tam. Tak to čakaj. To je 85 hotovo. Dobre, teraz by to chcelo... Dám to sem, to možno stačí. Ešte dve. Fajn. Ja to stačí. Dobre. Len 89, nie som s tým načinil, lebo teď to som malo. Ouči. Slovom tak tak. Ešte? Kto? To za čo? What? A to sa čo pre Kristove rany stalo aktuálne? Nie, bože. Nikdy nechápem, čo tá hra stvára za kraviny. Alebo čo ja stváram za kraviny. Ach. Here we are. No, kde to je? To 89%. Okay, move in. We got him. Máte ma jasné. Vy si beríte. That'll come in handy. No, musím nájsť. Aha, tu. Tak. Kdeže to je? Dol. Kurník šopa. Ah,
Beriem si ťa preč. Tak. Nikal sa. Žitné je tam dole, druhé je tu dole. Fajn. Tak to by bola jedna. A tá posledná je hen tam tam. Koniec šopa. Chcem, aby si to stlačil, tak to nestlačil. Ako my máme, myslím, padák. Nedali ste ma on do ráno. Ste ma dali do veľmi nevhodnú cestu. Dvaj, ty čo robíš? No. To bolo dobre. OK. Another gas. Done. Poď sa. Majza. Prosím. Majza. Tak. Potrebujem sa predsa nejako dostane plní na ne. Takže. To je bol. Vynikajúce. Tak ideme preč. A posledná vec, ktorý si v tejto časti dám, alebo posledná lokácia bude táto. Takže idem tam. Bo myslím, že som ich dal dole dosť. 1, 2, 3, 4, 5, no to bude 6. Myslím, že 6 je dosť. Možno aj 7, pokiaľ sa mi bude chcieť. No. Ani sa mi nechce. Ale, akože, bude potrebovať čistenie viacej než misiu. Určite myslíte z 300 niečo, takže tie čistiace časti budú jednoznačne dlhšie. Čo je logické podľa mňa, vzhľadom tejto hre. A, no proste, čo? Už tam som. Hej. Pripraviť na odpálenie 3, 2, 1. Dobre, ďaleko ide tam. Fajn, čo to tu je? Tak základne. Vandar Longbon 10, či... Pensi? No. Vidíte, zoberiem pár plusti, už mám 14%. 19, sorry. Úžasné. Veľmi krásne základne. No, vidíte, že tu budem odpalovať trúbky. Dosť. Jo. Tam sú. To. Tak. No jo. Ešte práve strhneme dodávky. Počkaj, 3, 2, 4, 3, 4, 2. Dobre. Hopla. Dobre. Dobre, fajn, ja som myslel, že to bude búchať trošku do väčšie diálavy. Už trošku to časti búchalo. Kde? Tu je. To je jasné, že na týchto kravinách niečo bude, hej. To väčšinou býva. Ale tam máme industry komín, čimný, by sa to dalo iné povedať. A tam ďalšie odpály? No nie, to je zase niečo také. To čo? Nie. To nič nie je? Týchto dvoch. Nie. Dobre, ale beriem to dosť dobre postupne si myslím. To táto budova
Nič, nič. OK. Tak, ideme teda do srdca tejto základne. Je tu to. Tak. Tak nemôžem šlamiť granát. No aby som si ho vylepšiť. Poď. Silo. Šláhnem jednu bombu. Nebude stačiť. Iha. Trošku to vybuchuje viac, než som čakal. Dobre, ty než to podmíne. Opa. Ja to si pamätám, že pomíny chcú po dve. Čo tu máme? Dobre, a na veľa tu toho nie je, sa mi dá. Čo je, pomíny sú dole. Ďalej. Tak toho veľa nie. Ešte jedna blbosť. No a to je všetko. Sa vie tu dokopy nič nebolo v tejto základni. Fakt. A to bolo úplne festne strašne rýchle. Tak ideme ešte tuto a dám tady ešte jedno z tých, čo tu je. Settlementov. Toto bolo 50-ka rýchlejšie, než som si myslel, že bude. Ale fajn, nevadí, som rád, že to aspoň tak netrvalo. No, tu je mám niekde niečo. Pekný most. Pekné. Okolie. Všetko pekné. Dobrý. Čo to bude? To budú asi drogy. Sú drogy. Nie, skúl. Fajne, tak sa dá. You have located one of our precious ancestral skulls. Jo. Be most careful with it. There is powerful magic within. To je dobre. Ja sa jem pozrieť, čo je tuto. Dedinka. Nejaká obyčajná dedinka. Už som povedal kľudná, ale je tu jedno fíle. Ešte kľudná nebude. Hopla, ja som nechcel. Hopla, ani toto som nechcel. Už som bol spotet. Niečo tu stávajú veľké. No tak, poď. Máme dosť peňazí. 56, fú. 84, ooo. Kokoza, je toto nejaké rýchle. Toto nie je ani dedina, toto je nejaké stavenisko proste. Settlement. To tu len stávajú ešte. Tak pozriem. Fajn, sorry, ale toto bolo moc rýchle. Ty kokso, takto by mohli ísť všetky settlementy, takouto rýchlosťou. Takoto rýchlosť, ako by všetko išlo, tak to je úplne úžasné. Fajn, mohol by sa mi teraz updateovať život, presne tak. Čo tu je ešte? Človek ani nevie, čo má hľadať poriadne. 25. Ale aké veľké sílo. Úplne nič, nič. Ďalšia nejaká kravina. 22, to je, na to je vonku, fajn, nič, si obídem, tuto ako si dobre, ó, ďalšia blbosť, tak ako si dobre spomínam, tak tu je, tu stačí šláhnuť jednu bombu sem, potom po ceste odpáliť. Tak. Přesne. Tam je ešte generátor. Počkaj, to použijem niečo.
tak. No. A mám to. No fajn. Ľudia, toto ide takou úžasnou rýchlosťou, že dáme teda ešte jednu. A toto už nepôjde tak rýchlo, ako tak vidím. Kokso, ani toto nie je základne. Toto som teda fakt prekvapený. Toto už by som ja považoval za základne. Tak vy to nepovažujete, tak až problém. Generátor. Aha. Dobre. By tu mali buď malé transformery, presne tak. Ďalší generátor. Trošku divné. Ďalší transformer. Ešte terraformer alebo transformer, teraz neviem. Fajne, ideme na kol... na kustoli mi už nahrabe. Musím si doobjednávať trošku boom. Tak len trošku. To vo mne strieľa, no aj ma na pokoji. Aj tento spadol. To počkaj, vy potrebujete jeden teda či dva. Hopla. Neviem, či mi beríš, ale... Ja ťa prvú vidieť normálne. Fajn, ide sa objednávať. Chýbajú mi bomby. Chýbajú mi bomby, vravím. Ale nechcem Nikas. Tak. Mohol by som si... Ono, lepšie granáty. Či, lepšie zbraň? Nie, lepšie si gra... O! No. Upgrade. Nebude upgrade. Nemôžem upgradeovať, prečo nie? Je to bomba. Tu je. A možno stačí jedna. Počkaj, budem dávať po jednej. Vidím, či to stačí. No, skúsime. A hej, stačí jedna bomba. Kam to padá? Dobre. Máš jednu. To po mne strieľa. No ale vidíte, toto napríklad nestačilo. Neviem, čo to bude. Tu máš aj druhú teda, keď si nenažraný. Krejty. Tam. Čo plníš on? Čo tam hore? Wow. Čo bude? I'm not here. Je vás tam pomerne veľa. Dobre. Chcem sa ešte popozerať po okolí. Si myslel s ním. Yes, they're here. Opa. Tak. No a kdeže je to, čo hľadám? Je to? Maybe. Jo. Čo ja viem, mizol som. Som za plotom. Za plot nemôžeš, kámo. Nemôžeš ísť za plot. Nemôžeš ísť za plot, máš to zakázané. Jo. Tak sa on neskápe, to tak treba. Čo? Nechte si to pre seba. Silný chlapík. To musí uznať. Aha, nula. Dobre.
Vystrieľam s týmto trošku teraz. Moment, o, si ho vymením. Nemám toľko ďalší kilomet. No to bolo dobrá vina. Neotravuj. Niekde tu je ešte niečo. I have to find wheel. A nikde to nevidím. Aha, tu to je. Tak, hotovo. No darí sa mi túto časť sa mi. Dári, korešpondávať. Ech. Dobre. Takže podľa mňa som to vyčistil. Vždy vyčistím 10 vecí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bum, 10. Nie sa to sa niekde objaví, no pomimo. Ale nie, dobre, fajn, ešte sa pozriem túto. Vyzerá to na niečo strašne krpaté a možno to bude vysielacia stanica, takže... That was fun. To keď zruším, tak to bude vysielacia stanica, čo to fakt vyzerá, že bude. Tak ja si už túto časť ukončíme. A nesmie zo sebou zobrať ešte nejaký stan. Jo, je to ono. On the run. To si dúfam, že nemyslel vážne. Si ma dostali on the run. Ja, dobre. Tak. Muniči čo? Berie mi. Teda zapnúť. Nie. Sakra, no to som tak letí. To je dobré. Príliš vysoko. Tak. A to. Communication is over. It's a tough job, but somebody's got to do it. Že to je za zbraň, ale... OK. To by bolo z tejto časti všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, nechajte nejaké like, tuto nejaký odber. A v ďalšej časti pôjdeme hlavné misie, a samozrejme, že idem túto hneď, keďže to je za rohom. Takže zatiaľ, čaute.